Ocku, mamko. Mami, oci. Oci, mami. Poď tu, mamko, zo mnou, parto. Tá, co mi spravila. Čo? Oci. Oci. Bože. Poď dole. Tu sa ešte rozi. Čo si spravila, ty čo prebohať sa pýta? Co si zaspravila, Neška? Co ty, keď ty vyjde z chyži vonka, ty môžeš budú robotu, co si spravila? Jak nás ukladáš u mňa, taký princezný. Ta spravila mi to, co ešte furt bolíš. Udejme mi do gajče. No, mali do gajča? Co si mu narobila? Tak do zvenka, buláčka bola aj nebo, jak kríži. Ale jak, do gajča či do motora? Nie do gajča, do motora, rozbila mi mu motor celý. Aj môj rozbitá, tá môj chuj do mojho. To tvoje chuj, aj? Bola poísku. Hej, ale ja prihľadím, lebo ja bola vinička, ja še bavila s telefónom. Dobre, s telefónom si še bavila, dobre. Tá ty še už na čistom vyčešala. Tá za to ty od rana behaš, hej? Že nemôžeš zastaviť u chyži. A nemôžem tajsť, bo budú priť aj žandáre, mám mi povedať. Aj tak uvidíš motor jak, môj. Jak znali, že si še bavila s mobilom? To mi še priznala, u tým strachu. U tým strachu? Da ti prídeš o vodičky, už o všetkým príde, pojdeš. Mne kázal, že nespraví nič, keď ho vyplacím. A tam je ten problém. Kedo treba? Ja už vyplacila. 1500 chcel na ruku. A skáli si mala teda 1500 na ruku? Mám dobrú správu aj jednu zlu. Ktorú chceš? Ja ti si len pýtam, skáli si mala... No tak ty toto cíl, ktorý chceš pešeť čo z dobu alebo zlu. Ibe toto normálne a už nejedme. Nejedme už. Pýtam ti, že skáli si mala hotový teraz tak minúty na minútu 1500. 1500 až 1000. 1500 a 1000, teraz kedo? 1500 či 2500? 2500, ale 1000 som mala cash svoju. No ale 1500 či 1500 skáli si žala. Ona si nepýtala. Skáli si žala 1500, Ibe táto 1500 korun to koruna. Ja znam, že máš mi dať, ale ja spravila... A ja ti skáde dám 1500, len tak vyjebem. Dúma, že... Dobre, že všetko... Dúma, že ja na 1500 korun a v piču ležím celý deň. Ale že všetko pošielam domu. Bola dúma, že ja na 1500 korun a všetko ležím. Predávala mi ti zlato. Aj CO?! Ja, kde máš mobil, ukáž. Izupač, či vžala. To nie doma, že to máte, teraz to trašne povedzela. Hej, predala mi aj svojo, izúpať, aj tvojo. Izúpať, či na nás dačo nerobí. Nemám, okabila mi sa to tie zaušničky. Izúpať, že či na nás to nerobí. Ja sa zajebem. No keď zo správy, či toto zrobila, pamätaj sa, že ty života pri nej nemáš. A dneška je vonka, spíš. A co mi mala, že dať za to? Mala si nám povedaj! A co by si dal svoje skoloč tu a dal by si mi? No jak by mi zrobil? Pasol by si domu. No ona mi perdu z perkoničku, ocha byla bejla môj. To co to bejla? Čisto pravdu bejla, to ty ona pekám, ona mi tu neocha byla nič a... Aj to ty penieži mi ti žal čiš to. Vezem malej penieži ku rukom. Kero zlata si predala za 1500? Ibe, jeden persino mal by hodnotu, len jeden. Vyšej 1500. Ja sem dala ty u založňa, podľaňa, že chcem 1500. Dej sa to, že im penieži, takže vyše nikde, dávaj zlato. Ty sa môžeš, ty sa môžeš to dovoľovať, či jak? To čo ty s nami vystrieš? Všetko zlato, co ty mi pokúpil, že ti šerco sa napáta, ale jeden mi neokábila. A to raz. Ty už sa, že toto pracovalo, čo mi kúpil. A co mi mala robiť, povedz mi. Tak čo si si neprišlo, Petr, povedz, co máš robiť? Čo si si neprišlo opýtať, co máš robiť? Ile, čo tam bola hodnota hromadu peniazy. To ty si povedal, že malo zlato stalo všetko, co tu bolo, hej, 1500, ktoré že aj peniazy mi tam mala. Ja by si za jeden pesno dala 900. Ja znam. Ale ja si bola šokovaná, tak mala mi šlo vodicky o všetko. Môžem pôjsť do jebania. Do jebania. Všetko toto som ja si kúpim, hej, ty mi kúpiš. Hej, to ty máš, že toto všetko znamená, to ty mi kúpiš. Tu im mala nosičky na 50, čo mi otec kúpil, bez synky. Ty máš to všetko toto, co ty mi povíš, že ty mi kúpiš od decembra. Moje jebanie, od decembru mi treba. Ibe, na čo?
Kem te teraz łapę do ruku. Hlavu ti vykrúcem na druhú stranu. Furt toto využíva, že te nikda neuberím. Furt. Nie, bo na dumaj se moje dovolí všetko. Tam ty se mene dovolia mi pojď do vecov mojich. Ani jedno še nepovážiť pojď do mojich vecov. Ty jak se budeš opovážiť furt do mojich vecov pojď? Co ty se mene tu kráľov? Najdi to si za jebanie ocovo. Co si tu za chuj? Ta predávam mi, vracím si. Vracíš mi? Ale mne na co do to vracenie, keď ja chcem svoje, to co by tu mala? Ive, to ty slyši, co ona plače. Ja sem svojo! Svojo sem, nie sem ja to ty tvojho, to ty si mi penieži vracíš. Na jaký jebanie mne tvojho penieži? Na jaký jebanie mne tvojho penieži? Na co mne tvojho penieži? Na co? Na co mi tvojho penieži ved? Keď ja tu mala veci, taký co mi otec pokúpil na každý, na výročie, na 50, na všetko mne, na co tvojho penieži? Mne tvojho penieži netreba! Čo sebe i tu do tej piti prejebanie sebe, šturí! Neplač. Nie, neplač! Neplač. Co to svojo zlato? Iba to daj mi pokoj, Beto. Daj mi pokoj, Beto. Už mám sa dojsť. Mám sa dojsť do jebania. Otku. Ty už môžeš buď predo. Tam za krvku kato to mi. Ja chcem sa tu. Mamko. Mamko. Iba daj mi pokoj. Tam má za škatúru ďalší. Prinies jej zlato. Tu a tu. Prinies jej zlato, bo sa roztažím. Ja im chodím do vecov, ja im nepôjdem žaniť ani jednu boňavku do schyži ešte naštrikať do sebe. A ona furt do mojich vecov bude jebať, ale furt bude do mojich vecov jebať. Jak ona znala, že ty máš svoje veci? Ja nedám skazí, ona znala, že ja mám svoje veci. Ja im do chyžov nechodím, nikomu. Nikomu im do chyžov nechodím, ani jednomu. Však to prank, ukľudniš se. Tušitko. Prank. Prank. A ešte bude do mňa furt jebať s takými vecami a voci, hej? A ty šiel kľúni, ty. Čo, zabijete me pre zlato? Pre inú raz takú vlášku dostala. Ale rozplakala ešte, ty ona. Normálne mi ešte bala od mňa, že rozplakala. Dík tam. To neplač. Nie. Ty budeš chudem do mňa jebať, ty budeš brať svoje veci. Moje veci. A bratu. Budeš práta, Dneška. No. Rozbil si zase stôl. No, tak u sebe. Si bola normálne, ešte rozplakala. A motor co? Však neuberila mi nocku, tam je vonka parkuje. Tá pater nie môj život, ktorým križíme boľa. A on normálne penieži riešať, a zlato. Nie, tu nejde o penieži, ja môžem je penieži jebať, ale toto, co je mojo, mojo. Ale ja odarila kríži. Ty. Keby si zase dala modot svoju najebať, tak keby si sa ma ujebala, to modot, aj ma sa do jebania. Keby sa ti už... Nastavil, že by sa jej nastavil. Na piču, že by sa jej nastavil. Na 33 roky, co... 33 roky má a jebanie normálne kare. Pičuje. A furt večera má aj piču kare.